toto je tá najzásadnejšia vec, ktorú vám váš výživový poradca nepovedal a ktorá brzdí váš úspech. Nádherný deň vám želám, moje meno je Miroslav Prováznik a okrem toho, že mám dnes pre vás stravovaciu stratégiu v hodnote 50 eur na stiahnutie zdarma, mám pre vás aj 7 vecí, ktoré vám váš výživový poradca nepovedal, pretože o nich nevie. Pre tých z vás, ktorí nechcú čakať, sú netrpezliví, choďte na najlepšiestravovanie.sk, nájdete tam všetky informácie a stiahnite si stravovaciu stratégiu, ktorá pomohla už tisíckam mojich klientov. A pre tých z vás, ktorí sú žhaví po nových informáciách, pustíme sa rovno do 7 vecí, ktoré vám váš výživový poradca zatajil. Máte aj vy pocit, že váš výživový poradca si od vás zobral peniaze, nedal vám žiadne rady, nemáte žiadne výsledky, alebo ste dokonca na tom ešte horšie, ako keď ste ho navštívili prvýkrát? Poďme sa rovno teda pozrieť na 7 vecí, ktoré vám váš výživový poradca nepovedal, pretože vďaka týmto 7 veciam budete mať oveľa lepšie trávenie, lepší spánok, oveľa viac energie počas dňa. Takisto vaša postava sa zázračne začne meniť k lepšiemu a uvidíte sami na sebe ten veľký rozdiel. Prvou zásadnou vecou, na ktorú sa väčšina výživových poradcov nesústredí, je oprava tráviaceho traktu. Tráviaci trakt môže byť poškodzovaný vo veľa prípadoch rôznymi vecami, ale najväčším faktorom v dnešnej dobe sú potravinové intolerancie. Pozor, netreba si ich mýliť s potravinovými alergiami, pretože to je úplne niečo iné. Potravinová intolerancia je zákerná v tom, že nemá prejavy ako alergia, napríklad vyrážky a podobne, ale má úplne iné prejavy, to znamená zhoršený spánok, málo energie, zlé trávenie a podobne. Oprava tráviaceho traktu a eliminovanie potravinových intolerancií je prvý krok, na ktorý sa musíte sústrediť. Z čoho vznikajú potravinové intolerancie? Potravinové intolerancie z mojich skúseností vznikajú najmä z častej konzumácie niektorých určitých potravín, napríklad lepok, mlieko, soja a podobne. Čiže váš prvý krok, na ktorý by ste sa v rámci opravy tráviaceho traktu mali sústrediť, je vyradenie potravín, ktoré máte vo svojom jedálničku veľmi často a následne ich nahradenie rozmanitejšou stravou. Druhou vecou, ktorú vám pravdepodobne váš výživový poradca nepovedal, je, že potrebujete doplnky výživy. Nemyslím tým samozrejme nejaký proteín alebo nejaký shake na chudnutie, pretože tieto veci väčšinou nefungujú, ale mám tým na mysli hlavne vitamíny a minerály, ktoré ak nie sú vo vašom tele prítomné, vytvárajú sa deficity a tieto deficity súvisia s mnohými problémami, ktoré ovplyvňujú nielen vašu postavu, ale takisto vašu energiu, váš spánok a celý váš život. Najviac deficitným minerálom v ľudskom tele, ktorý ovplyvňuje veľmi veľa procesov, v literatúre sa uvádza až 600 enzymatických procesov, je magnézium a druhým najviac deficitným minerálom je zinok. Najdôležitejšie vitamíny, ktoré potrebujete, sú vitamíny D3 a K2 a takisto aj A a E. Ak začnete zaraďovať tieto vitamíny a minerály do svojho suplementačného protokolu, uvidíte na sebe už po krátkej dobe veľmi výrazné výsledky. Dôležité však je, že potrebujete zaraďovať tieto vitamíny alebo minerály v správnych formách, pretože väčšina doplnkov z lekárne alebo bežne dostupných sú formy, ktoré sa vôbec nevstrebávajú a vaše telo nevie, ako s nimi naložiť a zbytočne zaťažujú vaše orgány. Niektorí výživoví poradcovia zastávajú názor, že doplnky výživy nie sú potrebné alebo že umelé vitamíny a minerály nemajú žiadnu hodnotu. Dôležité je však si uvedomiť, že to, čo potrebujete vzhľadom na náročnosť dnešných životných štýlov, neviete dostať zo stravovania. Zvlášť, ak sa vrátime k prvému bodu, ak máte poškodený tráviaci trakt, vaše telo nebude schopné vstrebávať zo stravy dôležité množstvo minerálov alebo vitamínov a tým pádom budete prehlbovať vaše deficity, ktoré ovplyvňujú vašu postavu, energiu a takisto aj život. Treťou vecou, ktorú vám váš výživový poradca nepovedal, je, že kalórie si nemusíte počítať a jedlo si nemusíte vôbec vážiť. Tento prístup je zastaralý, pripomína 80. a 90. roky a takisto vo väčšine prípadov brzdí vaše výsledky. V prípade totiž, že jete naozaj skutočné práve jedlo a nie blbosti, vaše telo vám vie krásne povedať, kedy máte dosť, kedy potrebujete pridať, kedy potrebujete ubrať a tým pádom sa vám nestane, že máte napísané, že máte zjesť 100 g kuracích prst, vy ich zjete, za hodinu budete hladní a budete sa trápiť, pretože podľa jedálnička alebo podľa nejakého váženia alebo podľa kalorických tabuliek ste už naplnili všetko, čo v daný deň môžete zjesť. Takýto výsledok takýto prístup väčšinou vedie k tomu,
že sa spomalí váš metabolizmus a priberiete ešte viac, ako ste mali na začiatku. Ďalším bodom, keďže sme pri tých kalóriách, je pôvod kalórií je dôležitý. Niektorí výživoví poradcovia zastávajú názor, že v prípade, ak máte stanovený objem kalórií za deň, je úplne jedno, odkiaľ pochádzajú tieto kalórie. To je úplná blbosť, pretože kalória z čokolády nie je to isté ako kalória napríklad z lososa. V prípade, že budete zastávať prístup, že kalória je kalória a je úplne jedno, odkiaľ pochádza, čiže pizza je to isté ako spomínaný losos, vaše výsledky sa zastavia a po určitom čase sa celý váš systém zrúti a prídu ťažké zdravotné problémy. Dôležité totiž je vedieť, ako dané veci vo vašom tele pôsobia. Inými slovami, ak si vezmeme kalóriu napríklad z bagety, tak v rámci kalorického plánu možno naplníte vaše kalórie bezchybne, ale v prípade, že máte napríklad intoleranciu na lepok, tak zaraďovanie bagety poškodí váš tráviaci trakt, čo následne sa prejaví na vašej imunite, na vašej nálade, na vašej postave a podobne. Je veľmi dôležité preto rozlišovať pôvod kalórií a sústrediť sa iba na skutočné jedlo a kalórie zo skutočného jedla. Rozlišovanie kalórií je tak dôležitý princíp, že tvorí základ zo stravovacej stratégie Progress Strategy, ktorá zmenila životy, postavu, energiu už tisíckam mojich klientov. Dnes mám pre vás Progress Strategy v hodnote 50 € na stiahnutie zdarma. Choďte na www.najlepšiestravovanie.sk a stiahnite si ju hneď teraz. Ďalším dôležitým princípom zo stravovacej stratégie Progress Strategy je nezaraďujte sacharidy na raňajky. Väčšina výživových poradcov odporúča na raňajky nejaké kaše, prípadne nejaké celozrnné pečivo a podobne. Čo je dôležité uvedomiť si, je, že sacharidy zvyšujú inzulín, inzulín znižuje kortizol a v prípade, že si ráno znižíte kortizol, budete sa do práce alebo do školy plaziť, nebudete mať žiadnu motiváciu a nebudete vedieť vôbec fungovať. Oproti tomu vám to rozbije celý biorytmus, večer nebudete vedieť zaspať a ráno sa zobudíte rozbitý, neoddychnutý a opäť sa celý kolobeh bude len opakovať. Vyradenie sacharidov z raňajok je kľúčovým krokom k tomu, aby ste mali rána energické, plné motivácie a aby ste sa vedeli dokonale sústrediť na čokoľvek, čo budete robiť. Pravdepodobne sa pýtate, čo mám na raňajky zaraďovať, ak nie teda sacharidy. Choďte na najlepšiestravovanie.sk, stiahnite si stravovaciu stratégiu Progress Strategy v hodnote 50 € zdarma a na strane 10 sa hneď pustíme do zmeny vašich raňajok a uvidíte inšpiráciu, ako vo vašom týždni postupovať s raňajkami tak, aby ste boli plní energie, motivovaní a aby ste podávali maximálny výkon. No a keď sme pri tých sacharidoch, prejdeme na 6. bod, ktorý vám váš výživový poradca nepovedal, pretože väčšina výživových poradcov stále tvrdí, že sacharidy by ste nemali jesť na večeru, pretože sa to bude všetko ukladať do tuku, priberiete a blá blá blá. Keď sa pozrieme opäť na to, ako funguje ľudské telo, tak sacharidy zvyšujú inzulín a tým pádom pomáhajú aj s produkciou serotonínu. Serotonín je relaxačný neurotransmiter, ktorý vám pomôže večer sa uvoľniť a bez problémov zaspať, spať hlbokým kvalitným spánkom, čo následne ovplyvní aj vaše stávanie. Čiže základná otázka, kedy je najlepšie zaraďovať sacharidy? Odpoveď večer. Zaraďovanie sacharidov na večeru je tak efektívnym nástrojom na zlepšenie kvality spánku a na zlepšenie regenerácie, že moji klienti si to nevedia vynachváliť. Práve preto v stravovacej stratégii Progress Strategy je zaraďovanie sacharidov na večeru jedným zo základných pilierov celého systému. A možno sa pýtate, aké sacharidy, čo ty myslí? Choďte na najlepšiestravovanie.sk, stiahnite si zdarma stravovaciu stratégiu Progress Strategy a v sekcii večera sa povenujeme aj príkladovým jedlám, ktoré poslúžia pre vašu inšpiráciu. No a 7. a záverečnou vecou, ktorú vám váš výživový poradca nepovedal, pretože väčšina výživových poradcov asi ani nevie, kde sú nadobličky, je ozdravte vaše nadobličky. Nadobličky sú orgán, ktorý sa nachádza nad obličkami, logicky, a majú na starosti produkciu a reguláciu stresových hormónov. To, aby ste mali ráno zvýšený kortizol, aby ste vedeli fungovať, aby ste mali dostatočnú energiu a tak ďalej, aby ste neliezli 2 hodiny z postele. A takisto to, aby ste vedeli večer vypnúť, aby ste vedeli zrelaxovať, aby ste mali hlboký a kvalitný spánok, majú na starosti nadobličky. Existuje špeciálny protokol a špeciálne postupy na ozdravenie nadobličiek
A práve toto je úplne prvá kapitola, s ktorou sa v Progress Strategy stretnete. Je to totiž základ preto, aby ste mali rannú energiu počas dňa, aby ste vedeli večer vypnúť, zrelaxovať a spať hlboko a regenerovať, pretože to je to, na čo by ste večer a v noci mali myslieť, nie sa prehadzovať alebo chodiť 5 krát za noc na záchod. V prípade totiž, že neozdravíte vaše nadobličky, môžete sa snažiť dodržiavať neviem aký jedálniček, tvrdo na tréningoch pracovať a neuvidíte žiadne výsledky. Čo je dokonca ešte horšie, vaše zdravie sa postupne bude zhoršovať, vaša imunita bude klesať a vy sa o 5 alebo 10 rokov nájdete v oveľa horšom stave ako ste teraz. Ozdravenie nadobličiek je naozaj kľúčovou vecou, ktorá má brutálny efekt na vaše zdravie a práve preto som pri tisíckach mojich klientov vždy začal s touto vecou ako prvou a vždy po týždni alebo 2 zaraďovaním špeciálneho protokolu mi písali ďakovné e-maily, že sa cítia lepšie ako kedykoľvek predtým, že vedia konečne normálne vstať, fungovať a takisto aj hlboko spať. Čiže už len kvôli tomuto protokolu by som vám odporúčal ísť na najlepšiestravovanie.sk a stiahnuť si stravovaciu stratégiu Progress Strategy zdarma a prejsť si minimálne touto prvou základnou vecou, pretože váš život sa môže naozaj zmeniť. Stravovacia stratégia Progress Strategy je 47 stranový komplexný návod, kde si spoločne krok za krokom prejdeme jednotlivé jedlá, raňajky, obedy, večere, takisto aj nejaké svačinky alebo snacky. Ukážem vám protokol na podporu trávenia, protokol na obnovu rannej energie. Pozrieme sa na všetky základné kľúčové parametre v stravovaní, ktoré doteraz brzdili váš progres a takisto získate veľa tipov na jedlá, podľa ktorých si môžete buď pripravovať vaše jedlá alebo si zobrať z nich inšpiráciu a skladať si z nich jedlá, ako uznáte za vhodné. V žiadnom prípade to však nie je jedálniček, čiže ak čakáte výpis 6 jedál za deň na 1 a 4, určite to nie je pre vás. Progress Strategy je prepracovaný systém, ktorý vám pomôže dlhodobo dosahovať hmatateľné výsledky bez toho, aby ste sa museli stresovať vážením jedla, počítaním kalórií alebo aby ste museli smutne sedieť na rodinnom obede nad kuraťom a uhorkou, keď všetci ostatní budú okolo vás oslavovať. Takže nemáte na čo čakať. Všetci moji klienti doteraz platili za stravovaciu stratégiu Progress Strategy 50 € a platili veľmi radi. Vy ju teraz môžete mať úplne zdarma. Choďte na najlepšiestravovanie.sk, stiahnite si stravovaciu stratégiu, začnite od zajtra a ja sa teším na vaše výsledky.